Vymalujeme. Tak pekne vymaluj pekne. Vlasy tam sú. Zo šteca, no, zo šteca, to nevadí. To je zo štec. To môžem správať. A babka kde išla? Išli do mesta a ešte potom prídu, vieš? Večer prídu. Pôjdeme po nich, na vláčik. Počko mi pomôž Kryda vymalovať. No, namoč si štetec. A tam, tak, utri. Tak, a môžeš krídla. No, výborne. Ešte tam trošku ti ostalo. Výborne. Počko mi pomôž. Ešte chvostiček, alebo druhé krídlo ešte. Druhé, namoč si, lebo máš suché. Tak, výborne. Výborne. Ešte mokré. Ešte mokré. Bubinky a zmizli. Aj budú. Už išú. A tam zmizlo. Za chvíľu bude. Kašičku. A tam je už bubinka. Tam už je. Sa chytila. A už išla preč. Už není. Tak som urobila a už išla preč. A takže babka išla. Nie, to mamka tam dala kľúče. Už šla bubinka a tam sa to a tak som urobila a žije. No ešte chvostík. Ešte chvostík nemá celý vtáčik. Tak, výborne. Hotovo, výborne. Už si dokreslila? Hej, Už nebudeš? nie. Dobre, ideme dolu. Nie. Ideme papať a spínať, že? No.